veľkí ľudia, takže ešte kým začne video, vypredali sme obidva sály v Ostrade, yeah! Ale keďže mi vás bolo veľmi ľúto, ako po vás ste mi písali, že ste nestihli listky kúpiť, tak mám tu pre vás novinku a bude ešte tretia akcia, áno, presne tak, dve nestačia, bude ešte jedna, takže keď ešte nemáš vstupenky, tak chod do popisu, kupuj vstupenky, je to veľmi jednoduché, klikneš na link, klikneš na sedadlo, dáš pokračovať, súhlasíš s mojimi podmienkami, zaplatíš to a bum, vybavené! A každopádne, už si toto veľmi narýchlo natočené video, hej kamo, toto je veľmi zlé video. Jo ľudia, čaute, moje meno je Mon, ja vás vítam u nového videa, je tu Clarissa More, rozumiete? Hej, Clarissa NPC. Dneska vám ľudia ideme predstaviť sľubované videjko, ktoré nesie názov Moja videokazeta z detstva. Ľudia, vy ste tam dali More tých 25 000 lajkov alebo koľko. No? Takže si ideme pozrieť moju kazetu, kde grcam prdí More, kde... Ja neviem, čo tam môžeš robiť všetko, ale budem tam vôbec ja? Ja tam nebudem. Ja som vtedy ešte neexistovala. Rodičia ma nahrávali tak od roku 2001, keď som sa narodil, až tak do roku 2003. To znamená, že táto kazeta bola dokončená ešte 2 roky predtým, ak si sa ty vôbec narodila. Tú kazetu som snaď asi nikdy ani nevidela. Toto som ja možno týždňov po narodení, jo. To nejak mračíš stále. Ja také obočie. Akože takto, podobám sa na seba? Úplne. Pozeraj sa, to sú moji rodičia. Ja mám najlepších rodičov na svete, počúvajte. Ja tiež. No shit! Spinkáš, ty si dosť malky, Klara. Pozeraj sa na mňa, pozeraj sa na mňa. Toto je proste krásne, vymodlené dieťa. Obrovská hlava. Klara, ty o svojej hlave ani nehovor. Normálne, ty si mala ako dieťa povedať, že si bola extrémne hlučná. Pozri sa na mňa, pozri sa, čum, aký som bol pekný. No však na svojej kazete som tiež bola kľudná. No áno, pretože stále keď niekto pustil kameru, tak si... Som mala ADHD. Tak si... Jo, a potom niekto vypol kameru a... Presne takto to bolo, ja som bol kľudný non-stop a rodičia ti to potvrdia. No však si bol nudný, prosím ťa. Jak nudný? Musel byť so mnou nejaké vzrušo. Kámo, moje vzrušo v živote prišlo, keď som začal s YouTubeom. Úplne sa to, normálne, ja som bol kľudný a potom keď som vyrastol, tak sa stal zo mňa proste extrovert. Ty si to mala naopak, ty si bola šalená ako decko a teraz si, že musím točiť video, čaute, ja som Clarissa a potom dokončíš video a že... No tak som... No tak som chill. My sme si tak role vymenili. Áno. Ahoj sami. To by kedy vedel, že z tohto tu niekedy proste bude youtuber, čo sa teraz blíži k miliónu. Moja mamina mala 0,000% šancu toto vedieť. Joj, čo to bolo? Si stratil rovnováhu. Pozeraj sa, vidíš, aký som pozitívne dieťa, plné smiechu. A ja som bola depresívne dieťa. Nikdy som neplakal. To mi nejak nevyšlo. Moja mamina v podstate podniká a aj vtedy podnikala ako kvetinárka a zahradníčka. Toto je moja babka, ktorá už nežije. Najlepšia babka na svete. Tak. A toto je Danny, kámo, kto pozná Miner? Toto je Danny, kámo. Danny bol o rok a pol starší ako ja. Rodičia ho dostali ako na svadbu. Joj, moje zlaté. Pamätáš si Dannyho? Jasne, že jo, to bol najlepší pes na svete. Kámo, nemysl, hej, ja mám blbé tušenie, že toto je, kámo, tá cena, kde si už serem. Kámo, ja vás nenávidím za tých 25 000 lajkov, kámo. Toto je hrozné. Čo ti, hej, ja som, jak som na toto povedal áno. Ľudia, máte to tu. Bože, Krise, ne. Každopádne, niekedy sme takto bývali v podstate v dome rodičov mojej maminy, potom sme si akýby postavili vlastný barák, toto je môj otcino. A ty si, na rozdiel odo mňa, si úplne ignoroval tú kávu. Ja som fakt ako bola taká, nefotogenická, ale... Ja som sa potom začal predvádzať. Ale ten barák, v ktorom teraz akýby... Ajajaj. Kámo, to je hneď takto po sebe, nerob si srandu, nerob si, hej, počúvaj. Ja neviem. Oh. Ty si ríšeš do ruky, joj. Ty držíš, aby si sa nepovracal, alebo neviem? Ja nemám to, hej. Myslím si, že ja si na to pamätám, Klára, aj more, nerob si. Že si nikdy neplakal, no? Hej, kamo, to je, keby som bol na predaj. Joj, Vianoce. To sú Vianoce 2001. No presne. A z nejakého dôvodu som bol jediný pri stole. Si si dával večeru. Hej, kamo, neviem, že či si pamätáš, hej, ja neviem, že som to niekde hovoril v animácii, ale niekde, takto je obecne známy fakt, že keď som bol malý, tak som prestrelil televízor, ktorý potom vybuchol. To je ten televízor, ktorý je práve teraz za tebou. Yes, let's go. Preklatý televízor. Bola to strata na majetku, ale hlavne, že nebola strata na živote, lebo vtedy som vážne ako mohol umrieť. To si bol veľmi láky. Si bol také ňuňa. To je zlaté. Dzivčatko. Počúvaj, ten môj dedo. Každopádne, hej, môj dedo hovorí po šarisky. Neustále. Kto nevie, no tak ja pochádzam zo Sabinova, kde je proste šarisky región a máme tam akéby také regionálne nárečie a to je šariština, čo je proste úplne mimo slovo. Povedz niečo po šarisky. A co tu budeme? Ja nemám šarisky. Ja nemám proste. Šarisky hovorím u Marleyho na videu, hej. Tak môžete tam ísť pozrieť a vyskúmať, že kde to je. O,
Ojoj, ja nie som dievča, ja som chlapec. Let's go. Po prvýkrát v živote som v podstate videl vianočný stromček. To je krásne, že to zdokumentovali, to od nich zlaté. Vieš, na čím sa ja zamýšľam? My sme teraz moderná generácia a niekto proste si mení mobily. Jediné, cez čo točíme, sú teraz mobily. Keď reálne prídeš o tie súbory, prídeš o tieto momenty. Ja by som strašne chcela starú dobu, kedy boli kazety a kamera a točil si. To ja nechceš, si myslím, že to bolo fakt zácnejšie. Zober si tak, že VHS kazety, tak to kto nevie, tak toto video je nahrané na VHS kazetu, hej. Ale kamery, ktoré vtedy aké by vedeli toto nahrávať, boli celkom drahé, hej. To je také, ako keby si teraz chcela kúpiť takýto iPhone, tak vtedy toľko stala aké by VHS kazeta. No. Ale výhoda bola aké by v tom, že aké by bolo to všetko analogové, takže proste si to dala vyvolať, bolo to proste, mal si to aké kazetu. Ano. A nevýhoda bola to, že keď si to často prehrával, tak sa ti proste tá kazeta zničila, hej. A bolo tam proste vidno také aké by pruhy a všetko možné. Keď si sa narodila ty, čo bol rok 2005, to bola akurát tá doba, kedy sa prechádzalo z analogu na digitál. To znamená, že kaziet z fotografií proste na papieri sa prechádzalo na takéto telefóny, proste na SD karty, na pamäťové karty a neviem čo všetko. A problém je v tom, že preto ty máš toľko málo záberov a fotiek, pretože nikto nevedel, lebo každý si to jakýby pokupoval, tie pamäťové karty a SDčky a neviem čo všetko. A nikto s tým nevedel robiť, takže teba jakýby rodičia fotili ťa o mnoho viac ako mňa. Ale všetko to je v starých telefónoch, ktoré sú zablokované, nebolo to vybrané, nedalo sa to na CDčka, proste zostalo to postracané, tie SDčky sú proste poválené po kumbáloch a neviem kde. A už sa k tomu nedostaneš. Takže toto akéby bola nevýhoda v tvojom akéby období narodenia, že akurát tam bol ten technologický skok a veľa ľudí s tým nevedelo a sa to proste stratilo. No ale chápeš, ak by si teraz prišiel o svoj mobil a mal by si dieťa, chápeš, prídeš o tieto nádherné momenty. Nebojte sa, toto není záber z UFA, preto je to také zelené, pretože tá nočný kamera režim. Mala nočný režim a preto to tak vyzerá, ako to vyzerá. Joj. Let's go. Ja som párkrát mal aj takéto proste screenshoty z tohto tu aj na profilovke. Niekde. zjavne som neoutfitoval. Nefiloval si čo? Tak teraz si vyzeral úplne ako teraz. Hej, ja keď na toto pozerám, no tak proste ja chcem byť taký rodič, ako boli moji rodičia. Som tak rada, že ja nič také nemám na kazete proste. Ja som safe. Čo myslíš? takéto veci si sa tam prdol, povracal sa, ja som už safe. Kámo, a to je hrozné. Reálne, ja som posledný človek, čo si niekedy prdne. Jaké máš veľké oči. Kámo, ja vyzerám jak anime postavička, kámo, reálne. Ma zjavne veľmi zaujala televízna relácia, čo vtedy bežala. Ja, to čelo si mal veľké ty. Kámo, reálne, hej, ty že čo máš doteraz čelo veľké jak sovietský zväz, kámo. Hej, mám diaviteľnú hlavu. Au! Okej, sľubujem, že už to nebudem robiť. ADHD, Samko. Let's go, pozri sa na tie žily na hlave, kámo. No, vidím. Nemohol niekto vypnúť ten nočný režim, akože, hej. OK, hej, reálne, hej, takto, aby som ti vysvetlil situáciu, hej, toto bola moja jediná hračka, ktorú som mal vtedy v posteli a rodičia vtedy nemali čas mi kupovať furt nové hračky, pretože vtedy nebola na to ekonomická situácia, Slovensko sa, more, spamätávalo z mafiánskych rokov z 90-tiek, neboli sme v Európskej únii a proste moji rodičia na to nemali peniaze a pozrieme sa, ako som sa ja zachoval ku mojej jedinej hračke, čo som mal v mojej posteli. Čo robíš? Tá hudba sa spomalila. Ale ty sa s tým stále hraješ. Ničil som. Ty si vydobil to svoje. Deštruktívny Samuel. Deštruktívny Moon. Hej, reálne, ja, normálne, to Moon. Moon sa mi s týmto dieťaťom vôbec nespája. To je úplne zvláštne. Čo bolo také zlé, nech sa skôr. Jo, a toto sa presne stane s VHS-kou, keď ju často pušťate. Je nepoužiteľná. Preto som sa nemohol narodiť, jak ty, alebo neskôr, aby proste som mal normálny záznam. Pozri sa, čo je toto reálne? Čo bolo zle? Pozri sa, aké hračky som úžasné mal. Dnešná generácia vôbec nechápe tomu, že čím sme sa vtedy hrali. Teraz deti majú počítače, my sme mali koníky, pozri sa. No, ja si myslím, že toto bolo lepšie. Môj dedo jak inak proste bez harmoniky, on neprežije to teraz. Mne sa páči, jak si malinký proste. Hej, reálne ja som bol asi tak, taký som bol asi. Zase plače. Kamo, hej, reálne, lebo... Ty si to zakrikol proste. Ale pozri sa, ale keď si dieťa, no tak sa proste niekoho zľakneš. A normálne by som aj čo videl, keby tam nie sú tie line. Koho si sa tu zľakol, prosím? Kamo, pozri sa tohto tu, reálne, kto by sa toho nezľakol? Toho si sa bál? Nepamätám proste, zjavne asi som sa toho zľakol, neviem. Moje zlaté. On sa musel papiera zľaknúť. Áno, musel som sa papiera zľaknúť. Áno, let's go, ukazujem mi papier, nice. Si mal dobrú tortu. Pozeraj, luxusná kamo torta, umelé čerešne. Pozri sa, a hej, kazíšok, more kamarát, čo mi, ak mi tam vyťahoval zviečky. Ej, jo, hej, pozri sa. Sí.
Kto to kedy videl, proste ja som nesedel že na tróne, ja som sedel na dvojitom tróne. Múnov vlastný záchodík. Múnov vlastný. Teraz máme takéto niečo na Big Game. Už je to fakt? To niekto nevie, no tak momentálne aktívne hrám na serveri mc.biggames.eu. A to je takto veža, kde keď stlačíte toto tlačítko, tak sa stanete kingom a budete vidieť akoby v scoreboarde. Na tú väčšinu robím také veci, že trón pre kráľa a tu si kámo môžu sadnúť, že to je OK. Jo, táto dopravná značka, tu je takto stopka, tá je tam dodnes úplne rovnaká. Niektoré veci sa proste nezmenili, ale veci, ktoré sa dokážu zmeniť, je to, že mi môžete hneď teraz dať odber na môj kanál, pretože sa blížim ku miliónu odberateľom a taktiež môžete dať odber mojej segre Clarisse na jej kanál, kde je Clarisse, normálne si nájdete Clarisse, dajte tam odber, tie sa blíži teraz ku 400 tisíc. Oh. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si toto video pozreli, toto video nemalo vysej, počúvate ma, toto je hrozné proste, ale proste musel som splniť stávku, alebo sásku, takže máme no, vidíš, ľudia. Takže to bolo tak. Spicy. Dobre ľudia, takže tak, dajte a nemám tu nejakých jeden like a my sa budeme tešiť vaše videa, tak zatiaľ čus. Čus. Eyes are closed, I'm the Superman and it's my show. One shoe, two, gonna kick with my new shoes, I'm gonna